Zdravím všetkých, to je asi Profík a dneska si natočíme nové video z GTA 5, kde krátneme auta gangstrom a dneska už mi prišla aj správa od Trevora. Takže máme ukradnúť auto Bowler, nachádza sa v tomto MC klube. Takže tak, a teraz si zoberieme auto, ideme tam a zoberieme ho, vyskúšame ho na skill test a tak. Takže už som tu. Prečo oni začali po mne strieľať? Že ja som po nich ani nezačal strieľať a hneď začali oni po mne. Wow. Počkať, takto. Dobre, rýchlo, skovaj sa. Tak, dobre. Bereme M-ku. Dobre. Vás je tu koľko, prosím vás? Vás je tu nejako veľa. Dobre, dole. Tak, dole. Bang. Ešte tu. Poď. To sú všetci? Au. Tu je. Dobre. Čiže je všetko. A tu je ešte. Tak. Aha, ešte tu. Poď. Vysrť sa. No, poďme. A ide tuto. Dobre, dole. Dobre, ideme si rýchlo po to auto. Poď, štartuj. No vidíš. Poď. Wow. Poď. Tu nikto není. Dobre, poďme, musíme ísť rýchlo po to. Iba kde je? Počkaj, skúsime tu. Tváraj sa. Áno, je to tu. Nice. Dobre. A ide po nás 5 hviezdičiek. Musíme utiecť. Iba najlepšie je to, že hneď vedľa túto MC klubu, tak je tento. Sú kanále. Takže to je pohoda takto. Fajnobo. Bangerenge. Nice, pekne čistá prístať. Poď, rýchlo. Lebo idú policajti. Tak, dobre, a tu sa skováme. Tu sa skováme. Dobre, nice. No dobre. Zatiaľ čo im utečeme, no tak ja to prestrihnem. Dobre, utekli sme im. A teraz ideme stade to von. A ideme toto auto vytuniť. Teda respektíve opraviť hlavne aj, lebo však pozrite, aké je zničené. Takže tak, no. Keď tam budem, tak sa vám ozvem. Takže, už sa približujem, už som za chvíľku tu. Ešte sme policajtov strátili. Takže ideme takto sem. Dobre. Zatiaľ čo to auto vytuním a opravím, tak ja vám to prestrihnem. Takže, už som auto vytunil. Pozrite, aké je krásne, opravili sme ho. Úplne, nechal som ho v istých farbách, vytunil som ho na max ako ide a teraz si ho ideme asi vyskúšať na skill test, takže ideme na to. Takže, už sme tu, ideme ho vyskúšať najprv na rýchlosť, že aké je rýchle, takže 3, 2, 1, go! No poď. Aby ste vedeli, toto auto je SUVčko, takže úplne asi najrýchlejšie nebude, ale podľa mňa ani najpomalšie. Takže tak, no poď autičko. Ale docela ide fajnovo, akože, pozrieme sa na tachometer. No ide akože docela rýchlo, ale nič moc. A stop. Pravo hore už vidíte časomieru. A teraz ideme na skill test. Takže, máme tu skill test, takže ideme ho testovať a 3, 2, 1, ideme. No poď. Toto auto by to možno aj mohlo dať, síce ten loop asi nedá, ale wallride by možno aj mohlo dať akože. Takže tak, fajnovo.
pekné čisté pristate, teraz toto. Bangerenge, pohoda. No a teraz musíme čo najrýchlejšie pridať. A musíme toto akože, chápete proste, loop. No už pri takejto rýchlosti to nedáme. Takže ideme radšej ďalej, toto nedáme proste s takýmto autom. Dobre, teraz toto. To viem, že musíme trafiť takú azijskú dierku, dalo by sa povedať. Bangerenge, vedel som to, fajnovo. Tak, teraz ideme takto. OK, dalo to pekne. Dobre, počkaj, ne. Dobre, nevadí. Poď autičko, teraz tuto. Dobre, toto je pohoda a teraz toto takto musíme vlastne perfektne, nice. Dobre, sa snažím netrafiť. Dobre, dali sme to. Nice. Takže, teraz ho ideme vyskúšať na wallride. Podľa mňa toto auto by wallride dať určite mohlo ako. Takže poď, ja som tam first person. OK, no, poď. Perfektne. Hneď na prvý pokus. Nice. Keď je toto SUVčko, tak čo tak ho vyskúšať na Mount Chiliad? Prečo nie? Dobre, tak sme tu. Ideme na to. 3, 2, 1, teraz! Tak poď. Uvidíme, či akože koľko toto auto akože tam ide. Ale o toto ani by som sa moc nestaral. Skôr, že aké bude, lebo toto auto je SUVčko. A je to také, že aj docela na rýchlosť, že docela je rýchle, ale zároveň ako keď je to SUVčko, no tak podľa mňa by mohlo aj výjsť nejaké to takéto trasy proste, ako síce lepšie sú určite na toto offroadiaky ako to určite, ale SUVčka sú tiež docela dobré na takéto trasy, takže uvidíme, či to dáme, ale zatiaľ toto auto ide docela fajn. Ok, no docela ideme dobre. No, ako dá sa to. Samozrejme musíte ísť opatrne, lebo však toto auto je docela rýchle a stačí, aby ste do zakruty iba troška pridali a už vás môže pretočiť, lebo toto auto je ťažké, samozrejme. Dobre, poď, fakt. Dobre, poď. Pekne. A zatiaľ to dáva dobre ako na to, že to je SUVčko a nie offroadiak. Zatiaľ fajnové, ok, poď. Ok, dobre. Poď. U takýchto aut akože docela pomáha aj tá rýchlosť, no. Iba u offroadiakov nepotrebujete až taktú rýchlosť, samozrejme aj to, lebo však keď pojete ak slimak, tak je malá šanca, že vidíte nejaký veľký kopec, ale samozrejme potrebujete mať aj ten taký offroadový efekt, ako majú tie offroad auta proste, ako majú také tie prúžiny, chápete, lebo s takýmto autom proste ako dá sa výjsť, ale keby ste s týmto chodili pravidelne po horách, tak to auto docela dosť zničíte a nie, že by pomaly celý spod, nie, že by ste to zničili akože celkovo, ale proste všetko, čo je pod tým, lebo však samé diery, chápete, no tak zničíte to auto. A poviem tak, že keď oktávka vydrží na slovenských cestách, no tak potom vydrží všetko. Lebo ten, kto je Slovák, tak určite vie, že naše slovenské cesty sú akože fakt hrozné. Sama diera, všade, proste to je... Ajajaj, my sme Slovensko, no. To hneď uvidíte, že keď prídete na Slovensko, že ste na Slovensku, lebo to iba my máme asi najviac tento, akože diery v cestách. Dobre, a zatiaľ ide fajno, iba teraz som sa prekrútil. Nie, nesúvaj, ja sa chcem ísť takto predkom, poď, pekne. Fú, a toto je také úplne natesno, lebo tá cestička je extrémne malá, to stačí iba jedna chyba a môžeme sa skotovať autom dole. Ale už sme za chvíľku tam. No, poď. Už sme za chvíľku tam, poď, pridaj autičko, pridaj. Poď. Nie, dobre, pohoda. Poď hore, poď, fajnovo. Ok, wow. Ok, pohoda. Poď, tak, krásne.
Bang. Fajnovo, ešte tuto, tak. Dobre, poď. Ešte kúštik, to už sme za chvíľku tam. Sice už sme akoby tu, ale chcem ísť úplne až tam, nie, hore. Dobre, skoro som to preletel, lebo sme šli až moc rýchlo. Poď autičko. Poď, tuto to vyjde, či? Vyjde? No poď. No to asi nevidím. Či? Počkať, ukáž. To ešte, môžeme to ešte skúsiť. Fúha, poď. Tak. To už asi nevidíme až tam hore, lebo to je až moc, tá cestička je až moc malá na takéto auto. Dobre, počkať. No, pokus sa. Toto auto, že by? A fajnovo, dali sme to. Dobre, tak sme tu, fajnovo. Dobre, dúfam, že ste pozerali video až sem. Ak áno, tak budem rád, keď mi dáš like a odber. Kľudne mi napíš niečo pekného do komentu. Čau.